Starosta v rámci úcty k starším navštívil zariadenia pre seniorov. Október, notoricky známy aj ako mesiac úcty k starším, je vždy skvelou príležitosťou k tomu, aby sme všetci mohli byť lepšími ako zvyčajne. Vtedy sa môžeme viac alebo častejšie venovať svojim blízkym, ktorí sú už v seniorskom veku, môžeme ich navštíviť či prekvapiť milým darčekom. Aj vedenie našej obce spolu so speváckou skupinou Zúgovanka využilo túto milú príležitosť na to, aby potešilo seniorov žijúcich v zariadeniach v obci a okolí. Na návštevy sa vybrali v stredu 12. októbra. Po minuloročnej skúsenosti, kedy sme urobili takú okružnú cestu po všetkých zariadeniach, ktoré poskytujú sociálne služby v obci Močenok a blízkom okolí, po všetkých tých, ktorých sú občania z Močenku, spolu so skupinou Zúgovanka sme sa aj tento rok vybrali na návštevy do jednotlivých zariadení pri príležitosti mesiaca úcty. Prvá zastávka sa konala v zariadení pre seniorov, ktoré funguje ako denný stacionár v budove polikliniky Dusla. Tu sa na návštevu tešilo niekoľko seniorov, prevažne z našej obce, ktorým sa prihovoril aj starosta obce Roman Urbánik, ktorý sa im poďakoval za ich celoživotnú prácu a výchovu ďalších generácií. Okrem Zúgovanky, s ktorou si dôchodcovia zaspievali, im deň spríjemnili aj manželia Žilíkovci, ktorí sa venujú starej hudbe. Ľúbilo sa mi to, dobre tu bolo, veselo. Veľmi pekne som prekvapený, že taký krásny program pre tých pár ľudí, čo sa chodí, urobili, a isté, že je to zážitok. Aj to sviatok úcty starším, ktorý je treba takto aj ďalej propagovať. Dnešné podujatie nie je výnimočné. Možno výnimočné je tým, že mesiac október je mesiac úcty k starším, čiže v tomto duchu sa dnešné podujatie nesie. Pre našich klientov máme minimálne raz za mesiac vždy také väčšie podujatie nachystané, a s tým, že organizujeme pre nich výlety, organizujeme pre nich rôzne iné akcie a plus program, ktorý majú každý deň, ktorí k nám prichádzajú do zariadenia. Máme zazmluvnených v tejto prevádzke 30 klientov, s tým, že záleží podľa toho dňa, ako možno aj tí rodinní príslušníci potrebujú. Niektorý deň ich je viacej, niektorý deň ich je menej. Vidíte, že aj dnes sme sa v takom peknom počte zišli a je to robené hlavne pre tých ľudí, aby neboli sami doma, aby možno nabrali nejaký nový zmysel života a aby cítili, že ešte sú užitoční, potrební. Ďalšia návšteva sa konala v penzióne seniorov Orlí, kde starostu a spevácku skupinu privítalo v priestoroch jedálne zariadenia niekoľko desiatok klientov. Tak ako do každého zariadenia, aj sem starosta Roman Urbánik priniesol drobné darčeky pre všetkých obyvateľov. Po príhovore majiteľa zariadenia Stanislava Sabu a starostu Romana Urbánika zábavu rozprudila Zúgovanka. Zaspievali pásmo piesni a potom hrali a spievali presne podľa želania obyvateľov zariadenia. Týmto kultúrnym programom pripájame k dnešnej oslave mesiaca úcty k starším. Vidíte, skoro je tu 70-80% okrem ležiaci sú tu, tešia sa na Zúgovanku, tešili sa vlím na detičky z materskej školky z Močenku, tešili sa na vystúpenie deti zo základnej školy. Mnohým tiekli slzy, videli sme, že takáto príjemná úcta starším ľuďom patrí. Tu sme s pánom starostom hovorili, že je to potrebné robiť, je si potrebné tí naši ľudí všímať, oni si zaslúžia, vychovali naše deti, vychovali nás. A teda dať im túto úctu je pre nás takou cťou. Zaspievala aj zaplakala. Plačem nie, že je tu zle, ale od radosti, od radosti. Ja som veľmi to ľúbila spívať. A mladosť moja, tu som spívala väčšine. Zahúčali hory, potom slovenské mačičky. Veľmi dobre je to, dobre. Aj dobrá Zúgovanka je dobrá, dobre je to. Aj spevák hlavný, harmonika, všetko dobre. Starosta navštívil spoločne so speváckou skupinou Zúgovanka v tento deň ešte zariadenie pre seniorov Adventus, domov dôchodcov v komunite Kráľovnej pokoja a domov dôchodcov Milosrdného Samaritána. Myslím si, že je to naozaj radosť stretávať sa s týmito ľuďmi. Je to radosť možnosť im poďakovať za všetko to, čo pre nás vykonali, za ich prácu, ale aj múdrosť, ktorú nám každodenne odovzdávajú. Ja som všetkým ľuďom, seniorom týchto zariadeniach poprial pevné zdravie, šťastie, tak aby prežili v radosti jeseň svojho života.